výrazom majiteľa Ferrari dokorán rozčapil dvere obstarožného Volkswagena o tieň vyšedivené Bordeaux. Čo je to za auto? Premkla ma neblahá predtucha. Moje, vyhlásil hrdo. Nie som si ho bol so Števom vyzdvihnúť v Šamoríne. V Šamoríne, so Števom, vypadávala zo mňa jedna ducha plná veta za druhou. Je vo výbornom stave. Ha. Garážované. Silno pochybujem. Malo len dvoch majiteľov. To určite. Zo spodu trochu hrdzavé, tak tomu verím. Treba vymeniť brzdové platničky. Matička skákavá. A ešte zo pár drobností. Asi 1000. Dali mi super cenu. Vedeli prečo. Otec o tom vie. Jasné. Ukázal som ho na nete. Včera hovoril s majiteľom. Pomôže mi dať ho dokopy. On sú rozvedený, teda ten otec. Prečo si mi nič nepovedal? Veď vieš prečo. Odhovárala by si ma. Auto je bezpečnejšie ako motorka. Netvár sa tak prosím. Mojím dnešným hosťom je spisovateľka a ja som o to radšej, že je to, dá sa povedať, miestna spisovateľka, aj keď teda momentálne žijúca o niečo ďalej. A mojím dnešným hosťom je pani Bea Bazalová z neďalkej Novej Bani. Vy to o chvíľku vysvetlíte, či ste alebo nie ste. Takže vítajte. Ďakujem, pekne, príjemný večer. Tak keď som teda začal, že ste odtiaľ, to aj nie ste, tak to teda vysvetlíte, ako to je. Som i nie som, pretože som rodáčkou z Novej Bane. Až do svojich 7 rokov som žila v dedinke Psiare a až potom sme sa presťahovali do mestečka, kde žijem do posiaľ, a to sú Šahy. Uh-huh. A ako malá ste sa presťahovali, takže nejak to nezaviselo na vás, hej? Teda rodina celá sa sťahovala preč. Áno, moji rodičia sa tak rozhodli, zrejme kvôli zamestnaniu, aj kvôli ubytovaniu, kvôli bytu. Otecko tam dostal prácu ako lesník v Šahách, maminka ako zdravotná sestrička a dostali sme lesnícku bytovku, ubytovanie v lesníckej bytovke, takže myslím si, že to boli dosť veľké páky na to, aby sme odišli z tej dedinky, kde sme žili ešte, v rodičovskom dome mojej maminky. A zrejme to boli také dosť závažné dôvody na to, že urobili takýto radikálny krok. Mm-hmm. Dobre, takže ako tam ste sa viac menej aklimatizovali, myslím teda rokmi, žijete tam aj momentálne. Áno, predpokladám, že teda máte tam nejakú teda už vlastnú rodinu v tejto chvíli. Ja som vás predstavil ako spisovateľka, ale vy v podstate nie ste originál spisovateľka, lebo máte svoje aj civilné povolanie. Ste pani učiteľka, dokonca pani riaditeľka. Takže poďme na túto tému. Čo, kde a ako? Čo, kde a ako? Však som sa už aklimatizovala, absolvovala som tam celú základnú školu, gymnázium. Potom som vlastne študovala na pedagogickej fakulte v Nitre, odkiaľ som sa vrátila a hneď po ukončení štúdia som našla prácu alebo získala prácu práve v Šahách. Takže momentálne som už doma viac v tých Šahách, ale ešte stále sa mi vynárajú také spomienky, keď sme aj teraz išli sem do Žarnovice, na ten svoj rodný kraj. Pracujem, odkedy som vyštudovala ako učiteľka slovenského jazyka a výtvarnej výchovy. Momentálne, keďže mám tú funkciu riaditeľky školy, takže tých hodín na učenie je už menej. Takže vlastne teraz učím len slovenský jazyk a literatúru, a to tých najstarších žiakov základnej školy, takže konkrétne deviatakov, žiakov 9. ročníka. Ja trošku ešte odbočím, vrátim sa späť do tohto prostredia. Máte tu ešte niečo, myslím, v tomto kraji, v tých Psiároch alebo na Bani nejakú chalúbku, zázemie, kde teda chodievate? Či už nie? Nie, ten rodičovský dom, ten sa hneď vtedy predal. Takže už sem moja maminka, tá tu ešte má nejakých príbuzných. Takže vlastne to obdobie, kedy sem chodievame, to je na všech svätých, chodievame na hroby, pospomínať si na tých svojich blízkych. A vlastne nič už nás tu až tak neťahá. A ja na tých priateľov, ktorých som získala počas toho roka a pol v tej základnej škole, na to už ako dieťa som zabudla. Ale niečo medzi nebom a zemou, alebo nejaké útržky spomienok, niečo také ma sem aj tak, napriek tomu, že tam nie je ten ľudský faktor, tak napriek tomu ma to sem stále ťahá. A teraz som išla so synom, ktorý sem fakt chodí len ako vodič na tie hroby a rozprávame mu tie zážitky, maminka a ja. Tak tam tie emócie sú, takže som mu rozprávala. Iž sa to vo mne určite vždycky prebudí, keď vidím ten kraj. Som teraz
na úplnej rovine a tuto sú tie hory, takže niečo to vo mne zanecháva stále tú emóciu. Hej. Rada by som sa sem ešte vrátila aj na dlhšie, možno sa si pochodiť po tých horách. Tak nejakú chalúbku treba kúpiť tuto v kopcoch niekde a môžete sa a máte sa kam vrácať. Dobre, tak posuňme sa teda ďalej na to a k tomu, kvôli čomu sme sa vlastne zišli. Dnes teda vaša spisovateľská dráha. Tak je úplne jasné aj divákom, že teda asi ďaleko nemáte od toho písania, teda narážam na vašu funkciu slovenčinárky. Tak asi ste to mali tak v krvi odjak živa, že ste písávali, alebo teda aspoň mali radi tú literatúru. Ale napriek tomu taká základná všeobecná otázka, ako ste sa dostali k tomu prvému napísaniu toho prvého románu? Odjakživa som veľmi rada čítala. Odjakživa som veľmi rada písala slohové práce. Takže takto komplexne ma to všetko bavilo. A vlastne až po veku 40 rokov, keď moje deti už boli trošku staršie, nevyžadovali si toľko mojej pozornosti, tak vlastne až v tomto veku som sa pustila aj ja do písania. Povedala som si, že skúsim aj ja napísať nejaký príbeh, ktorý bude dlhší ako nejaké články do novín. No ale skúsim, bol tam nejaký jeden impuls? Či to vždy ste sa tak odhodlávali a ja chcem ten zlom váš, kedy... Tým impulzom bolo vlastne to, že v našich vydavateľstvách začali vychádzať romány ženských autoriek, napríklad Táňa Kelová, Vasilková. Takže to ma možno že tak inšpirovalo, že takýmto smerom, že by som sa odvážila aj ja. A skúsila som napísať rukopis, poslala som ho do vydavateľstva Arcus, ktoré mi ten rukopis prijalo a vlastne hneď na prvý raz, mala som také šťastie, že hneď na prvý raz sa mi to podarilo. A hneď v tom vydavateľstve vyšla táto moja prvá kniha, ktorá sa volá Ako na hojdačke. Dobre, tak mohol by som vás v tejto chvíli zaškatulkovať ako ženskú autorku, teda autorku ženských románov pre ženy? Asi nikto nemá rád také škatulkovanie, ale niečo na tom bude, pretože vlastne hlavnými hrdinkami týchto knižiek sú ženy. Muži, tí im len sekundujú. A aj tie príbehy sú z toho sveta žien. Ba aj autorkami sú ženy na 99%. Znam len jedného autora ženských románov, muža. Takže asi niečo na tom bude predsa len. No ale teda keď píšete, tak a priori možno niekde tak vzadu, keď to tvoríte, tak rozmýšľate nad tým, že to bude pre tie ženy? Že chcem osloviť ženy práve? Či ani nie? Ani nie, takto účelovo to ani nepíšem. Jednoducho píšem o tom, čo poznám, čo prežívam, čo cítim. Sú to také krehké príbehy tých žien, že vlastne každá z nás žije ten svoj život a kedykoľvek sa môže pritrafiť nejaká situácia, ktorá nás vykolají, nejaká dramatická situácia, nejaký rozvod, nejaká nehoda, nejaká záhada, aké bývajú v mojich knihách. Takže je to vlastne ako keby prerozprávanie takého príbehu. Dobre, tak jedna prvá taká podotázka, aj keď ste už teda niečo začali, napriek tomu sa spýtam, o čom sú tie vaše všetky romány? A druhá podotázka, v podstate sú nejak zameraní len nejakým, alebo vlastne odkiaľ čerpáte? Hej? To je asi tá podstata, čo sa chcem spýtať do tých knižiek. Ako som už povedala, tak sú to príbehy o ženách, zo sveta žien a sú to príbehy vlastne, keď žena si kráča svojim životom a postretne ju nejaká dramatická situácia. Moje knihy možno sú špecifické tým, že každej z nich sa nachádza ako keby štipka aj toho detektívneho románu alebo trošičku nejaká záhada alebo nejaká taká zápletka, nejaké tajomstvo alebo niečo také, čo treba vyriešiť, pretože osobne mám veľmi rada detektívky, aj ich čítam, aj ich sledujem v televízii. Takže sú to príbehy o vzťahoch, o láske, ale nechýba tam ani to dramatično a nechýba tam ani taká detektívna zápletka v každej jednej z nich. Dobre, a teda tá moja prvá podotázka, odkiaľ čerpáte, je to všetko fabulácia? Väčšina toho deja je vyfabulovaného, ale
každý z nás niečo zažíva, každý z nás niečo počuje, každý má na niečo svoj názor, niečo sa mu páči, niečo sa mu nepáči a to sa v tých knihách musí nejako prejaviť, že s čím sympatizuje, čo mu je nesympatické, ale aby to bol nejaký konkrétne opísaný príbeh, ktorý som zažila alebo presne počula, tak takáto kniha je z týchto mojich piatich kníh iba jedna jediná. Ostatné sú viac menej vyfabulované. Tak hneď povedzme, o akú knihu sa jedná, teda ako sa volá? Jedná sa o takú môjmu srdcu najbližšiu a zároveň aj najbolestnejšiu knihu. Je to moja štvrtá kniha. Tá kniha sa volá Nemiluješ, zomrieš. A je to vlastne príbeh, skutočný príbeh mojej vynikajúcej priateľky, ktorá odišla z tohto sveta veľmi dramaticky, veľmi nečakane a veľmi zle sa mi na to spomína, veľmi zle sa mi o tom hovorí. Takže ale táto kniha je skrátka s opisom nejakej reálnej skutočnosti, ktorú ste zažili. Je to opisom reálnej skutočnosti a v tomto momente možno aj takou spomienkou na tú moju priateľku a zároveň aj takým mementom pre ženy, aby si dali pozor a aby sa nesnažili udržať vzťah za každú cenu. Lebo my ženy sme niekedy také, že stále dávame nádej a stále si myslíme, že ešte to môžeme zachrániť ten vzťah a ešte môžeme niečo urobiť, že niekedy je možno lepšie včas urobiť tú čiaru. Skračuje cesty, no. Áno, skračuje cesty odísť. Ujsť ako nejakého vzťahu a podobne. Presne tak. Dobre, aby sme sa posunuli, teda vaša ostatná kniha sa volá Šepkanie anielov. O čom je pravdepodobne momentálne na trhu? Áno. Táto kniha vyšla presne 19. januára. Tento rok. Tento rok, 2016. Ešte teplá. Áno, ešte teplá, čerstvá. Vyšla tak ako moje predchádzajúce tri knižky. Teda prvá vyšla vo vydavateľstve Arcus, tieto ostatné. Potom už vo vydavateľstve Ikar. A táto knižka sa volá Šepkanie anielov. A nejak tí anielikovia, sny, duchovné bytosti, oni sa nejako nachádzajú, nie účelovo, ale mám k tomu taký blízky vzťah, že sa nachádzajú vlastne v každej z týchto mojich kníh. A táto má dokonca aj taký názov Šepkanie anielov. Hlavnou hrdinkou je Slávka, ktorá je pani učiteľkou, pani riaditeľkou v materskej škole. Slávka je rozvedená žena, ktorá má syna vysokoškoláka a vlastne zamiluje sa do veľmi mladého muža, podstatne mladšieho od nej a vlastne jedna z týchto zápletiek je vlastne o tom, ako v maličkom meste ľudia reagujú na takýto nerovnocenný, nevyvážený vzťah. Vekovo. Hoci ona to tak necíti, ale istým spôsobom podlieha tomu tlaku okolia určite, že reaguje nejako na tie situácie. Druhá taká dejová línia je to, že vlastne Slávka popri tom svojom zamestnaní, ona aj vykladá karty, takže pomáha vešti a pomáha ľuďom, ktorí majú nejaké ťažkosti a tie svoje schopnosti, intuíciu, ona prikladá tomu, že akoby jej našepkávali anieli. Ona to tak vysvetľuje. Takže odtiaľ je ten názov. No a vzhľadom na to, že mám rada detektívky a v každej z mojich knižiek je aj napätie, tak ste zapracovali, niečo. Aj do tejto nesmelo chýbať. Tak nejako, ani nemôžem povedať, že nejako dopredu si to až tak premyslím, ale je tam aj vražda. Láka vás to, každopádne zapracovať tam niečo. Určite? Dobre, ja by som viac teda neprezrádzal, nech si ju teda čitateľky a čitatelia teda, aj chlapi, nech si ju prečítajú. V krátkosti pripravujete a kedy a bude niečo ďalšie, teda ďalšia knižka? Ešte sa vrátim k tým chlapom, takže poznám pár chlapov, ktorí prečítali moje knihy. Môžem vám povedať, že pokiaľ viem, všetci to prežili, žijú, darí sa im. A ďalšiu knihu, mám určitý námet v hlave, ale reálne, aby som začala ťukať do notebooku nejaké písmenka, takže slovíčka. Takže nie je to v takom štádiu. Reálne, hej, ešte nie, ale ono, keď sa to rozbehne, musí prísť nejaký impuls. Musí to vyzrieť do vás. Musí to vyzrieť nejaký impuls, aby som sa do toho pustila. Teraz si užívam trošičku, že mám tú piatu knižku v ruke a že chodím na takéto príjemné stretnutie, ako bola dnešná beseda v Žarnovici. Takže teraz si trošku užívam, že
vlastne vyvíšla táto. Vezdete sa ešte na vlne tejto knižky. Veziem, áno, veľmi, veľmi rada. Dobre, tak my budeme sledovať vašu kariéru, vašu pracovnú kariéru a ja ďakujem za rozhovor. Veľmi pekne vám ďakujem a pozdravujem všetkých divákov vašej televízie.